Ctená pani ombudsmanka, niekedy je ťažké ísť proti prúdu, ale vy ste nám ukázali niekoľkokrát, že sa to dá. Pre mnohých ľudí v tejto krajine ste sa tak stali jediným symbolom vymožiteľnosti práva. Nebali ste sa poukázať na zásah v Moldave nad Bodvou v čase, keď bolo moderné udrieť si do Róma. Nebali ste sa ukázať na nezrovnalosti a nekalosti v detskom domove Peto, v ktorom si klan Tomanovcov robí s celkom malými deťmi do 1 roka, čo chce, v rozpore so zákonom. A nebojíte sa kričať, keď zneužívajú, znásilňujú dieťa v resocializačnom zariadení a keď to nazývajú sexom na rozlúčku. A je mi ľúto, že pri vašom poslednom vystúpení v pléne ste svedkom zmanipulovaného a skorumpovaného obecenstva. Nie len v pléne, ale aj na balkóne. Dnes sa ľudia vedia zapredať za krabičku cigariet. Vidíme v priamom prenose, čoho sú schopní, keď ide o dotácie na resocializované deti. V tomto pléne sedia poslanci, ktorí chodia pred voľbami do rómskych osád rozdávať krabičky cigariet a teplákové súpravy a tak si kupujú víťazstvo v komunálnych voľbách, vo voľbách do VUC aj v parlamentných voľbách. Využívajú to, že tento štát si celkom legálne vyrába z rómskych detí armádu analfabetov v špeciálnych školách, ktorí sa potom veľmi ľahko dajú zapredať za cigarety. Aj to je jedna z vecí, na ktorú ste neúnavne upozorňovali a s ktorou tí, ktorí sú za to priamo zodpovední, neurobili celkom nič, pretože im to vyhovuje. Sedia tu poslanci, ktorí korumpujú zneužívané deti a rodičov zneužívaných detí. Pre takýchto ľudí ste a boli ste trňom v oku. Chcem vám povedať, vážená pani ombudsmanka, že títo ľudia nestoja za to, aby ste s nimi špinili spomienky na vaše pôsobenie. Prosím, zapamätajte si len to, že pre mnohých ste nádejou, že s touto krajinou to ešte nie je celkom stratené. Úctivo vám ďakujem za celé tie roky. S faktickými poznámkami